Saxofón, ja vidíte pri krátkom minútovom videu a toto, aspoň myslím, že to bude mať minútu dlhšie nie, a má to byť vlastne, ako môžete čítať z názvu videa, poďakovanie za krásnych 50 odberov, ja som v toto číslo dúfal, dá sa povedať už dlho, ale nečakal som ho nejako skoro, možno som ho čakal až za mesiac, keď začnem aktivne natáčať, nehovorím, že začnem aktívne natáčať za mesiac, dúfam, že to bude určite skôr, ale určite cez prázdniny budem natáčať aj ako sa mi bude dať, ale chcem vám poďakovať za tých 50 odberov a krásnych z 2460 pozretí. Je to nádherné, je to proste taký dobrý pocit, že 50 ľudí kliklo na to tlačítko subscribe a ja som z toho fakt veľmi rád, takže to je asi všetko a ja vám moc ďakujem. Zatiaľ čaute.